Každý poriadny chlap má milenku. Že by som niečo zanedbal? A čo ty, Fero? Ty si ženatý. Ty máš tiež milenku? Mám. Ja sa z toho zbláznim. Asi fakt som nejaký vadný. Janka, nezajdeme dnes večer na pizzu? Manželka je na školení v Prahe. Tak dosť. Kľud. Hlavne žiadnu paniku. Chápem, že príležitosť robí zlodeja a samota milenku. Ale obrízať si nechty a prepadať depresii z toho, že žiadnu milenku nemáš v čase, keď si so životom inak spokojný, mi pripadá ako vyrážanie otvorených dverí. O čo ti vlastne ide? Čo ti chýba? Možno len príliš dávaš na mienku iných. Možno ťa málo chvália. Alebo si jednoducho narcis. Chceš byť in a dokázať si, že ten chlap v zrkadle je skrátka jednička. Lebo zvláda všetko, čo sa od poriadneho chlapa očakáva. Ak teda pod poriadnym chlapom rozumieš chlapa, ktorý si nechá od iných kecať do života, so zlomeným sebavedomím, ktorý sa potrebuje obdivovať v zrkadle, potom prepáč, že omylom som zaradil nadpis tejto stránky medzi lži. Ak však pripustíš, že niekto môže vidieť poriadneho chlapa aj v inom obraze muža, ktorý je verný, spoľahlivý a zodpovedný, potom si na dobrej ceste, aby si urobil ešte jeden krok. Tým krokom je otázka, ktorú položíš 10 mužom a 10 ženám vo svojom okolí. Skús náhodný výber. Položím jedinú otázku. Myslíte si, že každý poriadny chlap má milenku? Pomer odpovedí áno a nie sa ti možno nebude páčiť. Ale možno prestaneš veriť jednej ďalšej z rozšírených lží. Zhrnutie. Poriadny chlap má vlastný názor. Neriadi sa názormi iných. Poriadny chlap nevyužíva milenku ako nástroj pre získanie uznania. Poriadny chlap nevyužíva milenku ako nástroj pre získanie sebavedomia. Nie je nutné, aby mal chlap milenku.